Čaute jogíni, vítam vás v mene značky GAP a ich športovej kolekcie GAPFIT. Tu s Myšičkou z tohto krásneho štúdia Yoga Movement sme pre vás pripravili 5 videí. Sú vhodné pre všetky levele jogovej praxe, takže stačí rozložiť podložku, sadnúť si a poďme na to. Toto prvé je zamerané na také ranné prebudenie. Hej, naozaj sa vhodí na ráno, na to, aby ste načerpali energiu na celý deň. Poďme na to. Posaďte sa do akéhokoľvek sedu. Pokročili lotos, polovičný lotos, kto má problémy s kyčlami, alebo nemá ich ešte dostatočne otvorené, sadne si takto ako Myšička, sadnite si na pety. Krásne sa vystrite, to je najdôležitejšie. Uvedomte si to svoje telo, vytiahnite sa hore, hore za temenom hlavy. Naopak sedacie kosti zatlačte do podložky, dlane položte na kolená, spojte palce ukazováčky, ostatné tri prsty ostro smerujú dole a rozdýchajte sa. Jogi nestačí, nemusíte ovládať žiadnu jogovú techniku, dýchaciu, stačí, keď budete dýchať nosom. Srovnajte dĺžku, rovnaký nádych, rovnaký výdych a poďme na to. Poďme spoločne zabudiť telo. Prepleťte prsty a uvoľnite zápestia na jednu stranu, na druhú stranu. Vytiahnite sa čo najviac pasu, pozrite sa hore, aby sa vám ponaťahovali a zabudili svaly medzi rebrami, pomocné dýchacie. S výdychom dlane pre tvár, maximálne zagulatenie a chvíľočku podržte. Zatlačte pupok čo najviac chrbátu a potom rotace doprava, doľava, nezabudnite dýchať, ešte raz, doprava, doľava, my zobúdzame kompletne vnútorné orgány trávenie, potom ešte raz nádych ruky hore a ideme na 4 základné pohyby vašej páteže. Poďme na to, prvý, predklon, pomaličky dole, každý podľa svojho levelu jogovej praxe, hej, pokročili čelo na zem, ostatní, jak vás pustí vaše vlastné telo. Chvíľočku podržte, predýchnite na 5 dýchov. Výborne. S ďalším nádychom naspäť hore a protipozice je záklon. Dlane na zem, prsty von od zadku. Tu je veľmi dôležité. Najskôr brada do hrudnej jamky, to vám uchráni krk a potom zatiahnite brucho, to vám robí taký korzet, chráni vám to bedra, hlavne z rána veľmi dôležité a potom sa krásne zaklonte a chvíľočku podržte. Keď sedíte tak ako Myška na petách, tak nemáte celé dlane, ale v kúde iba konečky prstov. Potom povolte, vydýchnite. Ten tretí pohyb je úklon. Pravá ruka vedľa sedacích kostí, ľavá ruka nad ľavé ucho, potiahnite. To je pre začiatočníkov, koho to už pustí, môže skúsiť celé predloktie. Naozaj vyskúšajte. Tu je dôležité, aby sa vám nevytiahla ľavá sedacia kosť a aby ste stále vnímali, že naozaj zobúdzam sa, preťahujem. Druhá strana, opäť začiatočník, iba dlaň, pokročilejší, predloktie. Zužujeme pác, straňujeme tuk v bokoch v úklonových asánach. Potom pomaličky na stred a veľmi dôležitá rotace. Práva ruka za chrbát, ľava na pravom kolene. S nádychom sa vytiahnite za temenom hlavy, výdych rotujeme. Posunieme trávenie na celé ráno, na celý deň. A ešte som nespomenula, nádych na stred, jogujte na lačno. Ľava ruka za chrbát, práva na ľavom kolene. S nádychom sa vytiahnem za temenom hlavy, s výdychom zarotujeme. Výborne. Povolíme, vydýchneme. Perfektne. Rozmotajte sa zo svojho sedu a počkáme sa v kočke. Jogini, kolena, šírka vašich pánvových kostí. Dlane presne pod vaše ramena. Hej, pozor, nie moc blízko, nie moc ďaleko, pod ramena. Prsty do široka. Prostredničky smerujú k hornému kratšiemu okraju podložky. Pozor na prelomené lokte, to trpíte hypermobilitou. A pozor, nie prsty v kočke, ale nárty. Takže vydýchnite, ideme na to. Obratov po obratli sa prehnete do kočky, to sa volá v joge retrakce v ramenách. Výdych naopak, oblasť medzi lopatkami ide hore, protrakce. Výborne, ešte. S nádychom, keď ideme do toho účka, pocítite uvoľnenie brušnej steny. Naopak s výdychom, maximálne zagulatenie. Perfektne, ešte raz. Hlboký nádych, zobúdzame kompletne obratov po obratli celú dĺžku vášho chrbátu a výdych. Perfektne, zastaňte. S ďalším nádychom pravá ruka ku stropu, pohľad na konečky prstov. Výdych, pravá ruka pod ľavé rameno. Položte ucho na zem a ľavá ruka ku stropu. Tuto také najčastejšie chyby, čo vydávam. Spojite nohy, hej, dajte ich trošičku širšie. Snažte sa čo najviac akoby vytiahnuť hore, chytiť stropu a pozor, nezabudnúť na aktívnu brušnú stenu. Výborne, druhá strana. Hej, určite cítite, zobúdzame hornú časť trapézy ramena. Nádych, ľavá ruka ku stropu. Výdych, prevlečiem, položím ucho na zem.
Pravú ruku vyťahnem a opäť zasa myslíte na tie pravidlá. Aktívny stred, dých do hrude, rovnaká dĺžka nádychu, výdychu. Výborne, povolte, vydýchnite. Perfektne. Kočku sa počkáme a s ďalším nádychom prsty na nohách do podložky a vaša prvá strecha. Takže je ráno, takže prešlapnem pravé ľavé chodidlo, sa zavrťte boko, rozpohybujte, vytiahnite sa na vysoké špičky. Tuto zabrať do dlani, poslať váhu tela dozadu, výborne, zakrúžte kotníkmi. Oni sú ešte také tiež tuhé, kde to popuká, tak to má byť. S výdychom, pokrčte kolena, brucho na stehna. Jogini, toto je základná, akoby začiatočnícka asána a pozice strechy, ktorá vám uvoľňuje spodné záda. Výdych, pety do podlahy a už malými krokmi dopredu. Kto potrebuje krčiť kolena, kto má skrátené hamstringy. Nohy na šírku bokov, chytím lokte, vyvesím sa a ešte si zakývajte hlavu, áno, áno, aby sme naozaj už kompletne zobudili celé telo. Nie, nie, zľava doprava. Potom ešte trup rozhúbte a môžete akoby nakresliť osmičku. Infinity, neskôr zľava doprava, potom sprava doľava. A na ďalší výdych už položiť dlane vedľa chodidiel a pomaličky obratov po obratli stúpame do stoja, spojte dlane a vydýchneme samastitihy. Perfektne. Sme zahriaty, môžeme ísť na to. Na ráno úplne stačí jeden áčkový pozdrav, poďme na to. Spojíme chodidla, samastitihy, pripravte ramena, brucho a ideme na to. Áčkový pozdrav, Surya Namaskara a nádych, ruky hore aj pohľad, prvá vinyasa. Výdych, hlboký predklon, dlane zem, hlava kolena, kto potrebuje kolena, krčí. Vytiahneme z pasu, na ráno stačí odkročiť, pravá, ľavá, nemusíte skákať, výdych do čatarangy, buď plný klik alebo cez kolena. S nádychom, bezľavo z húru, kolena stehna od zeme, váha tela na dlaniach, na nártoch, výdych, bezľavo dolu. Ostaňte na 5 dýchov, ja vám na myške ukážem, na čo si dať pozor. Pozor na záklon krku. Jogini, pozerajte vždy na pupok, lebo to vám krásne srovná celú tú dĺžku páteže. Celá tá asana je o uzdravení toho chrbátiku, takže vy musíte zabrať do dlani a poslať tú váhu tela dozadu. A to, čo ja robím myške, vyťahujem jej krížovú kosť hore. Predýchnite. Kto má pety na zemi, super. Vždy len trošičku do strany, aby malíková hrana bola rovnobežná so zadným okrajom podložky. To vám chráni kolena. Výborne. Na ďalší nádych pohľad dopredu a vykračujeme pravou nohou. Pravá, ľava, nádych, hlava na kolena, výdych a pomaličky stúpame hore, pohľad ku stropu a vydýchneme samastitihy. Perfektne, bojovník jedna, ruky do pasu, odkročte ľavou nohou dozadu. Tie ruky v pase vám pomáhajú udržať boky v rovine, skontrolujte si, aby bolo koleno nad petou, super, pridajte ruky, výborne, jogini, pozornosť, vyhnuté ramena, dole. A poďte trošičku hlbšie, výborne, pohľad na konečky prstov, ale nie so záklonom hlavy, ale zacúvam bradu, pohľad na konečky prstov. S výdychom preneste ruky dozadu, otvorte hrudník a do predklonu. Pozorne spadnite, rolujem obratov po obratli. Keby ste aj spadli, nevadí, znova sa do toho proste postavíte. Skúste dávať ruky jemne za hlavu. Dýchajte, krásne, povolte ruky. Ľavá dlaň na zem. Ľavá peta sa zdvihne a otočte sa doprava. Jak som už dneska raz spomenula, rotačné asany sú skvelé na trávenie. Máte prázdne brúška? Bude vám super tráviť celý deň. Výborne, zatvor dlane zem, noha dozadu, klik. Jogi, nikto nemá silu, robí klik cez kolena. V pohode, bez ľavou z húru nádych, bez ľavou dolu výdych a celá sekvence na druhú stranu. Poďte na to. Ľavé chodidlo medzi dlane, práve vtočené dovnútra, vyrába drasána 1. A opäť skontrolujte. Boky v rovine. Držím brucho. Ramená mám dole, pozerám na konečky prstov, perfektne. Ruky dozadu, otvorím hrudník, nádych a idem do predklonu. Obratov po obratli, púšťam ruky za hlavu, dýcham si. Super. 5 dýchov je minimum, aby vaše telo stihlo pobrať tie benefity z jednotlivých asán. Výdych, pravá dlaň na podložku, dvihnem petu. Ľavá ruka ide hore, pohľad na konečky prstov. Výborné aj na také celkové zobudenie. Práve energie v celom tele. Vydýchnem dlane zem, noha dozadu a pomaličky sa presunte na brucho a ideme rozpohybovať páter v záklonoch. Čelo na zem, spojím nohy, ruky vedľa tela. Hrbet dlane do podložky, dlaň ide hore, vydýchnite a s ďalším nádychom nadvihnite hlavu, bradu, hrudník, pridajte nohy a chvíľočku podržte.
Úplne si povedzte, celý deň vás čaká asi predklon. Šoférovať budete s deťmi, pracovať za počítačom, o to viacej sa poďte ešte trošku otvoriť. Výborne. Ostaňte, Bčko, ruky vedľa pasu, lokte k sebe a poďte vyššie. Ja vám ukážem na výške, ostaň, čo je tam dôležité. Lokte vám často utekajú do strany, hore. Vy sa ťaháte za hlavou, posilujete kompletne stredovú osu tela a vlastne dôležité je zdvihnúť nohy a jogi naozaj sa ťahať. Keď to nemáte mňa, ale pocitovo za nohami, za hlavou a to potom krásne spevní celé telo. Výborne. Povolte. Tak. A teraz myši pokrč kolena. Chyť kotníky. Jogini, kotníky sú pokročilé nártie pre začiatočníkov. A s nádychom vytiahnuť sa hore. Pozícia lúbku je už náročnejšia. Ešte viacej vám krásne spevní ten chrbátik, na čo dávať ale pozor na krk, hej, takže brada zacúvaná a dýchať si. Ostaňte 5 dýchov, hej, naozaj si spomeňte, že celý deň budete presne naopak. Ešte jeden hlboký nádych, výdych, výborne, povolte, vydýchnite. Perfektne, kočka. Skočky, prsty na nohách do podložky, strecha. Počkáme sa, bojovník 2. Práve chodidlo medzi dlane, ľava 90, virabhadrasana 2. Podržte. Tak, dvojka. Ruky v rovine. Pohľad. Prostredníček pravej ruky. Koleno peta nad sebou. Výborne. Keď si niekedy není istý v kúde, sa obzrite dozadu a pozrite, či tá ľava ruka je správne. Výborne. Posilujete nohy, ruky. Hej. Je to silová asana. S ďalším nádychom pravá dlan ku stropu. Ľava ruka do poli lítka a úklon. Potiahnite. Pohľad do dlaň. Poďte ešte trošilinku hlbšie. Hlboký nádych. Hlboký výdych, výborne, naspäť, virabhadrasana 2 a s výdychom. Práve pred lokte na stehno, ľava ruka nad ľavé ucho a druhú stranu potiahnite. Hej, vyberám na schvál jednoduchšie variácie, lebo je len ráno. Super, zatvorím, dlane zem, noha dozadu. Čatarangou dole. Bez hlavou zhoru nádych, čo je tiež vlastne záklon. Bez hlavou dolu výdych. Celá sekvence na druhú stranu. Ľavé chodidlo medzi dlane, práva 90 a podržte. Pohľad na prostredníček ľavej ruky. Opäť skontrolujte všetko. Pohľad, ramena, ruky v jednej výške. To je. S ďalším nádychom ľavá dlan ku stropu, práva do poli lítka. Tu jogíni vždycky dlaň do zeme, pohľad do dlane a nikdy neuškodí, keď idete trošičku hlbšie, hej, koleno by bolo stále nad petom. Výborne. Naspäť do dvojky. Ľavé predloktie na stehno, nezabúdajte, držím brušnú stenu, práva ruka nad pravým uchom, pohľad do dlane a dýcham si. To znamená od konečkov prstov po petu krásne jedna línia. Je to vlastne práca so svalmi medzi jednotlivými rebrami, pomocné dýchacie svaly tým aktivuje. Výborne, zatvorte dlane zem, noha dozadu, čatarangou dole. Bez ľavou zhoru nádych, bez ľavou dolu výdych, výborne. A s ďalším nádychom pohľad dopredu a buď krok alebo skok do stoja. Poďme na tom, s myškou skočíme, šup. Výdych, hlava na kolena a ideme hore. Hlboký nádych a vydýchnem samastitihy. Perfektne. Balančná asana, základný strom. Ľavá noha je stojná. Tak, jogini, klasický strom. Vytiahnem koleno, založím. Peta úplne pri rozkroku, keď to aj padá, vôbec nevadí. Ne? Keď cítim, že strom padá, môžem dať variáciu. Peta na kotníku alebo na lítku. Môže byť kdekoľvek, jogini, okrem kolena. Hej, takže založte si. Dôležité, aby vždy tá prvá sa zakladala, noha pravá. S nádychom idú ruky hore. Keď cítite, padá to, otvorím sa. Hej. Toto je vlastne cvieceň, ktorá vám pomáha udržať vašu rovnováhu. Toto je náročnejšia asana. Vždy si povedzte balanc na podložke, balanc v živote. Výdych, ruky medzi prsia. Dám ich do pasu, koleno dopredu a ja vás uvoľním. Výborne, druhá strana. Tak, pravá noha. Tá je teraz stojná, ľavú zakladám. Vždycky pozor na techniku, hej, chránime kolena. Vytiahnem, peta k zadku. Peta k pupku založím. Opäť pripomínam, pokročili až k rozkroku, ostatní v kľude takto. Hej, keď ste unavení, ťažká noc, hej, deti vám nedali spať. Úplne v pohode, jednoduchšiu variáciu. Opäť opakujem, ruky spojené sú ťažšie, sviecenie ľahšia. Takže každý to svoje. Hlboký nádych, hlboký výdych. Výborne. S výdychom. Ruky dole, do pasu, koleno
A vydýchne. Výborne. Jogini, vždycky balančná asána vlastne robí taký priediel medzi asánami v stoji a na zemi. Ideme na zem, poďme na to. Nádych, ruky hore a pohľad. Výdych, dlane zem, hlava na kolena. Vytiahnite z pasu, odkročím do prkna, pravá, ľava. Podržím, kočka, zdvihnem holene, prekrížim a pomaličky cez kotníky, veľmi takýmto jednoduchým spôsobom si sadnem. Výborne. Propnuté nohy, chodidla vo flexi, brada, hrudník, podržte. Tuto si skontrolujte, či držíte brušnú stenu. A na ďalší nádych, ukazovačkom prostredníčkom chytím palce. Keď nedočiahnete, žiadny problém. Pokočím kolena, alebo chytím holene. Hej, každý, čo mu viacej vyhovuje. A s výdychom do hlbokého predklonu. Na čo tu dávať pozor? To opäť ukážem na myšičke. Takže, ramena nemať pri ušiach. Hej, stále tie ramena od uši. Tuto je veľmi dôležité mať akoby zaistené sedacie kosti a táto asána vám ozdravuje opäť celú tú páteř. Takže krížová kosť dole a vydychujete a vlastne ten výdych predlžuje krásne tú páteř. Výborne. Na ďalší nádych otvorím hrudník, výdych povolím, krásne. Keďže ráno máme prázdne brucha, poďme ešte vyžmýkať vnútorné orgány. Práve chodidlo vedľa ľavého kolena, ľavé chodidlo flexe. Ľavá ruka skrz, tak, pravá vzadu, pohľad skrz pravé rameno a začnite tam poriadne žmýkať tie vnútorné orgány. Hej, s každým výdychom skúsiť ešte viacej. Kto je pokročilý, verze pre pokročilého, ľavé predloktie ide pod stehno a pravá ruka sa skúsi chytiť tej ľavej. Pokiaľ to ešte nie je možné, vôbec nevadí, ostaňte v tej predchádzajúcej variácii. Ostatní poriadne zabrať s výdychom a potom povolí. Vydýchnem. Perfektne. Druhá strana. Pravá noha prepnutá. Ľava pokrčená. Výborne. Pravú ruku prepnem. Začnem rotovať. Tak, pohľad skrz ľavé rameno. Výborne. Verze pokročili. Pravá ruka pod stehno. Ľava za chrbát. Chytím sa. Pohľad skrz ľavé rameno. Dýcham, dýcham. Tak, myšička viacej flexe v pravej nohe. To vám jogini zabezpečí kvadriceps, aby bol aktívny, aby tam nepadal. Krásne, povolíme, vydýchneme, výborne. Záverečné asány, Baddha Konasana. Spojte pety, spojte prsty. Jogini, začnete priťahovať pety k rozkroku. Jakmile začnú boleť kolena, stopka. Hej. Pokročili, môžu ísť úplne, ale vždycky kontrola vašich kolien. Prepleťte prsty, položte pod chodidla, naša posledná asána. Nadýchnite a s výdychom zatiahnem brušnú stenu a idem dole. Ideálne máte na zemi kolená, čelo. Hej. Opäť, keď to tam nie, vôbec nevadí. Hej, opäť na myšičke ukážem, čo je tu dôležité. Vaše vedomie toho, že je tam vonkajšia rotácia v stehnách. Hej. Krk, povoliť vždycky, pohľad na pupok a zasa rovnaký princíp, krížová kosť dole a predlžujem ten chrbát. Prečo stále o ňom dneska rozprávam? Indovia aj celá yoga neustále vraví od stavu vlastne celej tej vašej chrbtice závisí vaše zdravie. To je vlastne akoby váš reálny vek, oni hovoria. Na ďalší nádych, naspäť hore, vydýchnite si a na záver nezabudnite aspoň minútku, dve si oddychnúť. Jogínsky si vždycky láhneme, nie že padneme, ale stehno na brucho, položíme sa a aspoň minútku, dve zotrvajte v relaxe. Ten relax je veľmi dôležitý. Jogini, ten relax je dôležitý, lebo práve v ňom vaše telo príjme benefity z celej tej praxe. Ja dneska to bolo práve, jak som vravila, takáto vaša páter, či jej ozdravenie, energia a také celkové zobudenie. Keď budete cítiť, že relax je dokončený, pomaličky sa cez, my to ukážeme s myškou, cez pravú stranu, to znamená, idem na pravý bok a vytiahnem sa hore. Tehotné ženy, naľavo. Hej? A vždycky na záver dobre si zapriať nejaký sen a krásne dovidím vás s myškou práve na mastičko. Budeme sa tešiť pri ďalších videách.